Tak, Tibore, já bych poprosila, jestli bys nás provedl těmi vrstvami, tak jak nějak zhruba používáme v cestě, procházíme. Já bych tomu ještě tak předeslala, že vlastně to, co je častěji, když cítíte vztek, a Štěpánka ví, o čem mluví, já vím, o čem mluvím, vztek většinou působí jako obrana. Obrana cítit zranitelně k tomu, aby jsme necítili zranitelnější emoce, strach, bezmoc, nenávist, stud. To jsou takové ty nejčastější silné emoce, které vlastně my nechceme cítit, a tak tam jako použijeme ten vztek nebo ten odpor nebo vzdor a tím si jako zajistíme tu kontrolu v té situaci. Máme pocit, že jako nějak jako máme navrch a že to tak celý kontrolujeme a prostě nechceme se samozřejmě cítit zranitelný. A my vlastně v té cestě prostě děláme to, že se vlastně, že jdeme jakoby skrz všechny ty emoce, až prostě se někam dostaneme na ty hlubší úrovně. Já bych poprosila Tibora, jestli by mohl svým vlastním způsobem prostě to třeba jít o jednu vrstvu, provést nás prostě tak, jak ti to přijde. Tak jenom, aby si to diváci, posluchači mohli vyzkoušet třeba, jak to jako vypadá. Veľmi rád. Dobre si povedala svojím vlastným spôsobom, pretože ja klasický prechod emóciami už nerobím, pretože mám pocit, že to je celostné. Takže sú v tom fyzické vnemi tela, aktuálne myšlienky, ktoré si môžem uvedomiť a zároveň aj emócie. Je to poprepájané, takže len čistý prechod nebudem teraz ponúkať. Takže keď mám to zvolenie a môžem ten vlastný spôsob, ktorý mi je taký najprirodzenejší, tak to by som tu rád ponúkol. Dobre, takže... Tak fajn. Tak si môžeš zatvoriť oči. Ja zvyknem každému týkať, takže i keď sa úplne so všetkými nepoznáme a vlastne vás ani nevidím, ale keď nás počúvate, úplne to stačí, takže urob si pohodlie. Tak ja musím jenom zmínit, že tady je opravdu 25 až 30 lidí nás sleduje tak jako průběžně, wow. Takže máme tady obecenstvo, tak vás všechny zveme k tomu experimentu. Skvelé, tak vítajte všetci priatelia. Takže urob si pohodličko. A vnímaj teraz tento aktuálny prítomný okamih. A len vnímaj s tým, ako máš zatvorené oči, tak tá pozornosť prirodzene môže ísť k telu. A najväčším pomocníkom je práve ten nádych a výdych. Tak si dopraj taký jeden hlboký nádych a výdych. A znovu skús ešte jeden nádych a výdych nechaj nad svoje telo. A skús sa teraz naladiť, že si taký slobodný pozorovateľ čohokoľvek, čo si môžeš v sebe uvedomiť. Takže naladuješ sa tak, že ideš bez seba hodnotenia, bez seba kritiky, bez nejakej potreby analyzovať čokoľvek, čo si uvedomíš. Takže nepotrebuješ nič tomu porozumieť, len si uvedomuješ, čo sa ti zjavuje v tvojom vedomí. A keďže si taký bádateľ, si taký slobodný pozorovateľ, tak si len všímaš. Je to vlastne taká ľahká všímavosť čokoľvek. A môžeš začať s nádychom a výdychom. Môžeš vnímať, ako tvoje telo dýcha teraz. A skúsi neustále akoby pripomínať, že nemusíš nič napravať tento okamih. Nemusíš nič meniť. Len si uvedomuje, ako tvoje telo teraz dýcha. Takže keď si slobodný pozorovateľ, nepotrebuješ to meniť a môžeš si možno uvedomiť, že tvoje telo prirodzene dýcha hlbšie a hlbšie. Alebo si uvedomíš, že vnímaš teraz v tomto okamihu plitké dýchanie tela. Úplne len stačí to, čo si všimneš. A tým, ako ideš cez ten nádych k svojmu telu do tohto okamihu, tak vlastne v podstate môžeš vnímať, že si uvedomuješ, alebo že môžeš si oveľa viac si uvedomovať svoje telo. Ďalšou pomôckou môže byť to, skús teraz vnímať kontakt nôh so zemou. Ako sa dotýkajú tvoje nohy. Zeme. A vlastne to môže byť ďalšou pomôckou k pozvaniu vnímania sa v tomto momente. Nepotrebuješ o sebe premýšľať. Iba si uvedomuješ, čo si teraz v sebe všímaš a čo môžeš možno pocítiť, navnímať, možno aj počuť. A skús teraz, ako by si bol taký skener a ješ z oblasti hlavy, ale len tak jemne, ako by prechádzaš oblasťou hlavy a vnímaš, ako sa v tomto mieste v sebe cítiš. Môžeš to preskúmať tak, že tam položíš otázku, čo v tomto momente tu vnímam, alebo ako sa tu cítim, keď moja pozornosť je v oblasti mojej hlavy.
možno ti odpoveď príde ako slovo, ktoré navnímaš, možno to príde intuitívne, možno ako nejaký pocit, možno fyzicky v ňom, možno priamo emócia, akákoľvek. A znovu skús vnímať, že nepotrebuješ nič s tým robiť, nepotrebuješ meniť ten pocit, nič, len si ho uvedomuješ. Úplne to stačí. Tvoja prítomnosť, vedomá prítomnosť v tom, čokoľvek si teraz v tom okamihu uvedomuješ, úplne stačí. Je to akoby také láskavé sebavnímanie s tým, že čo tu teraz je, čo ak by to bolo úplne v poriadku pre tento okamih. Z oblasti hlavy sa posúvaš jemne svojou pozornosťou do oblasti krku a skúsiš si navnímať, čo tam môžeš vnímať, ako sa cítiš v tejto oblasti, ako to vnímaš možno fyzicky, či je to napäté alebo uvoľnené. Znovu si to len uvedom. Nepotrebuješ to meniť, nepotrebuješ to teraz rozdýchávať, len si uvedomíš to, čo cítiš. Keď môžeš vnímať, že každý z tých pocitov, či už je to emócia alebo fyzicky nem tela, alebo aj myšlienka, ťa môže pozvať znovu vnímať oveľa viacej tento prítomný okamih v sebe. Čokoľvek, čo si môžeš teraz uvedomiť, úplne stačí. Takže možno príde moment, že si uvedomíš, že premýšľaš, tak ako náhle si to uvedomíš, tak sa môžeš znovu s láskavosťou vrátiť k sebe, do svojho tela. Znovu cez nádych, výdych, alebo cez nejaký pocit v tele. Pretože naša pozornosť je často tekavá, takže sa môže stať, že mnohokrát počas tohto, ako ja k tebe rozprávam, tak sa tvoja pozornosť stratí v premýšľaní o čomkoľvek. Vždy, keď si to uvedomíš, máš vždy možnosť v tom okamihu svoju pozornosť vrátiť k tebe cez svoje telo, to, čo cítiš teraz v tomto momente. Teraz skús cez svoje ramena prejsť a vnímať svoje ramena, či sú uvoľnené, napäté, alebo ako sa cítiš v tejto oblasti. Možno vnímaš, že tak ako pristupuješ ako slobodný pozorovateľ teraz k sebe samej, k sebe samému, tak tvoje telo veľmi jemne, možno aj výrazne reaguje na tento prístup. Možno cítiš, že zrazu sa trošku hýbe tvoje telo, potrebuješ zmeniť polohu, alebo sa možno potrebuješ nadýchnuť, ale všetko sa to deje vlastne veľmi spontánne. Len tým, že tvoja pozornosť je s takou láskavosťou obrátená k sebe samej, k sebe samému. A tá láskavosť je vlastne len v tom, že si prítomná v sebe, bez potreby čokoľvek v sebe v tomto momente meniť. Znovu len stačí, že čokoľvek, čo si uvedomuješ, asi v tom prítomná, prítomný, úplne stačí pre tento moment. Keď teraz jemne presunieš pozornosť do oblasti hrudníka, môžeš vnímať, ako sa ti dýcha, ako sa cítiš v tejto oblasti, či už je to fyzický pocit alebo emocionálny. Pre každého tento prechod v sebe môže byť veľmi iný. Pre niekoho to môžu byť skôr predstavy svojho tela cez symbolické obrazy, pre niekoho to môže byť vyslovene fyzické vnímanie svojho tela. Niekto to bude pociťovať možno viac emocionálne. A znovu je to úplne v poriadku, akokoľvek to teraz ty prežívaš, cítiš a čokoľvek si môžeš uvedomiť. Teraz môžeš prejsť do oblasti brušnej dutiny a vnímať, ako sa tam cítiš. Či je tam napätie, alebo uvoľnenie, alebo čokoľvek, čo môžeš vnímať, cítiť. A cez to všetko, že ťa pozývam vnímať určité oblasti svojho tela, tak možno, že cítiš, že niektoré iné časti v tomto okamihu pre teba sú dôležitejšie. Tak je to úplne v poriadku. Kamkoľvek ťa to volá, tvoje telo, cez pocit, možno cez intuitívny vnem, tak môžeš k tomu miestu s tou láskavosťou akoby pristúpiť a len to vnímať vedome.
Dokonca si môžeme uvedomiť v sebe aj odpory. To je v poriadku si uvedomiť a vnímať. Však by aj nejaký pocit odporu, že niečo nechcem teraz cítiť v sebe. Ak by aj ten pocit odporu tu mohol teraz byť, úplne stačí, že si ho uvedomujem. Takže keď si položíš do oblasti brucha tú otázku, ktorá vždy smeruje k sebe, do prítomného okamihu, čo teraz v tomto momente vnímam, alebo ako sa teraz cítim tu? Čo je tvojou odpoveďou? Čo ak by teraz, keď si svojou pozornosťou v oblasti aj toho fyzického centra svojho tela, tá tvoja odpoveď mohla niesť akoby istý význam, možno energie alebo pocitu, ktorý z toho slova alebo z tej tvojej odpovede máš. A len vnímaj, že aj toto tu môže byť. Úplne stačí, že si to uvedomuješ. A keď teraz si dovolíš vnímať, že čo ak sa mi s tým spájajú len akékoľvek moje predstavy o tom, o čomkoľvek. Čo o tom viem, čo som o tom počul, počula. A nechám to rozplynúť. Čo zostáva? Ak akoby symbolicky vstúpiš ešte hlbšie do toho miesta v sebe, bez akejkoľvek predstavy o tom, čo by tam malo alebo nemalo byť. A dovolíš si práve s tou pravdivosťou vstúpiť do toho miesta v sebe. S takou otvorenosťou a očakávaním dieťaťa, veľmi slobodným. Znovu pomôckou môže byť pomyselný krok, ktorý urobíš a vstúpiš akoby hlbšie do toho svojho vnútra, do toho svojho stredu, centra. Čokoľvek sa ti tam zjaví, môže byť pre teba možno nejaký symbolický obraz, ktorý môže mať význam, tak si len nacíť, ako sa v tom cítiš. Alebo čo vnímaš v tomto momente. A znovu to nechaj rozplynúť. A vnímaj, čo zostáva. Keď tam nemusí byť spojená žiadna predstava, žiadna myšlienka o tom, len to, čo vnímaš v tomto okamihu. A čokoľvek je to v tomto momente pre teba, čo ak by to bolo úplne v poriadku a môžeš to vnímať ako by časťou svojej pozornosti, si môžeš byť vedomý tohoto miesta v sebe. Takže keď sa teraz nadýchneš, tak symbolicky rozšíriš tú svoju pozornosť, že zostávaš ukotvená vo svojom strede a zároveň rozširuješ tú pozornosť cez ten nádych a výdych ako by do celého tela. A nie len do celého tela, aj do svojho vlastne vedomia, ktoré, keď máš zatvorené oči a tvoje telo je uvoľnené, tak vlastne vnímaš a cítiš, že tá hranica nie je určená. Takže je to skôr bezhraničné vnímanie, v ktorom môžeš vnímať aj svoje telo a čokoľvek sa ti zjavuje, a čo si môžeš uvedomiť a všimnúť v tomto momente. Ale akoby časť pozornosti nechávaj v tom svojom strede, v tomto ukotvení, o svojom zdroji, keď to tak môžeš vnímať. A skús akoby časťou pozornosti byť v tom, i keď o chvíľočku otvoríš oči. A môžeš si to vyskúšať s tým, že akoby si sa na chvíľočku pozrela na nejaký predmet v miestnosti a zároveň skús byť v tom vedomá, že zároveň si uvedomuješ aj samú seba. Je to veľmi zaujímavé vnímať to, aké je to úplne iné vnímanie toho okolia. Možno keď nejaký predmet vnímaš teraz a pozeráš sa a zároveň skúšaš byť v tom zároveň vedomá a vedomý si sám seba. Tak to môže byť veľmi zázračné. Wow. A
Keď sme časťou pozornosti neustále v tomto mieste, tak sme stále doma. Krásný, děkuju. Wow, děkujeme moc, Tibore, to bylo teda hluboké. No, já jsem bez mozku teď, úplně krásné prázdno, krásné nic, nádhera, no. Jako pro mě tvoje slova byly, vlastně jsem úplně cítila, jak se rozpouští jakýkoliv odpor, jakýkoliv myšlenky, prostě a přesně, jo, nemusím tomu rozumět, nemusím vědět, nemusím si ani představovat, nemusím nic s tím dělat, s tím pocitem, se sebou sama, s tělem, je jako opravdová svoboda. No. Děkuju, bylo to úžasný. Děkujem, že jsem to tu mohl ponuknout. Mm.